Konečne ideme na nácvik flopa. Mali sme prípravné cvičenie, odrazovú nohu, nožničky a teraz už ideme na to, na čo sme chceli ísť, teda skákanie do výšky flopom. Dôraz treba dať na rozcvičku. A v rozcvičke samozrejme tie cvičenia obratnosti, ktoré sú pri skákaní flopom. Robíme rovinky, ktoré končíme do oblúka. Čiže začneme rovno a končíme do oblúka s tým, že deti musíme upozorniť, že majú ísť normálne šprintom v plnej rýchlosti. A potom sa ich pýtame, že čo v tom oblúku treba robiť, aby ich to nevyhodilo. Že čo sa naučili na fyzike, alebo ako jazdia na bicykli v zákrute. Aby sami pochopili, že naozaj oni sa potrebujú v tom oblúku ukloniť. A pritom samozrejme bežať technicky správne. Môžeme to urobiť aj v rámci rozbehania na začiatku hodiny, že dáme naháňačku do kruhu. Rozpočítajú sa deti na prvých, druhých. Povieme, prvý pokyn je vpravo alebo vľavo. A behajú druhý pokyn, prvý alebo druhý, naháňa toho, čo je pred sebou. Má to byť rýchle, má to byť šprintom, má to byť uklonené. Zopakujeme rýchlo tie prípravné cvičenia, alebo sme ich robili aj na prvej hodine, aj na druhej, aby sme sa s tým už nezdržovali, aby sme najväčší priestor na hodine mali naozaj na to skákanie. Ale robíme prípravné cvičenia dovtedy, kým vidíme, že áno, už si to zase obnovili. Je to to padanie do floparského mostika, je to ten flop z miesta, je to flop z troch krokov spredu, s vytočením o 90 stupňov a potom ideme na flopa z troch krokov. Najprv pomalšie, potom rýchlejšie, potom s naskipingovaním, potom predlžíme na 5 krokov, potom robíme naskipingovanie na 5 krokov. A v podstate to už sú aj pomerne rýchlo, aj teda už sa dá hovoriť tomu, že skáču flopa. Zdôrazníme opäť bezpečnosť. Doskočište od steny, vľavo, vpravo obložené, teda priložené žinenky, guma a nie latka. Pri stojanoch dvaja žiaci, určite tú gumu upevníme na slučky, na plôžky, tak aby mohla spadnúť, keď do nej naletí, aby mali pevný rozbeh. A samozrejme, aby neskakali zľava sprava, ale všetci sprava najprv, keď dokončia, učiteľ povie, teraz idú títo z ľavej strany a idú tí. Treba deti aj upozorniť, že nejak žartom, jazyk dajte za zuby a kolena dajte vedľa hlavy. Keď sú tie prípravné cvičenia, je to jednoduché, ale keď oni sa už rozbiehajú rýchlo, tak to niektorí môže aj neukontrolovať. Ale už by to mal mať vtedy zautomatizované, že dáva kolena vedľa hlavy a nie smerom do nosa. Upozorníme napríklad žiakov, že keď ti aj nevíde rozbeh a vyjde ti na druhú nohu, tak sa neodrážaj, bež ďalej, aby si neskákal už od polky do skočišťa alebo nebodaj ešte ďalej. A najlepšou pomôckou, že kam majú letieť, je, že po uhlopriečke do skočišťa ty letíš hlavou do toho rohu, čo je oproti. Čiže odrážaš sa tu vpravo vpredu a letíš do toho rohu do skočišťa, čo je vľavo vzadu. A najprv ti tam musí ísť hlava a ramena. Až potom ide telo a idú nohy. Veľmi ťažké je pre niektoré deti pochopiť, čo sú nožničky a čo je flop. Niektorí si to zamieňajú, že
skáčem začiatok skoku nožničkami a buchnem sa na chrbát a to je flop. To nie je pravda. Flop je to, keď ide hlava a ramena prvé a nohy idú posledné cez gumu. Toto im treba zdôrazňovať. Treba pochváliť tých, ktorým sa to podarí, to vytočenie do rohu vzadu, do protiláhlého rohu vzadu. A zdôrazniť im, že takto ťažisko dostane cez gumu o mnoho ľahšie. Treba im aj vysvetliť, že keď skáču nepodarené nožničky, že ide hore nohami a pritom sa zakláňa v podstate, že on to ťažisko nedostane hore. Preto sme nožničky skákali tak, že sme ich vybiehali v smere rozbehu a skoku. Nesmieme urobiť spiatočku, že sa odrazíme a chrbát buchneme dozadu. Toto keď deti pochopia, tak sa naozaj už snažia skákať flopom. Je to síce náročné, že jeden skáče a ostatní sa pozerajú, ale oni si môžu sem tam niečo z toho rozbehu vzadu skúšať, ale veľmi veľa sa deti učia, keď sa vzájomne sledujú a počúvajú môj komentár k jednotlivým skokom. Pri skoku do výšky flopom nezaraďujem doplnkové cvičenia. Netreba. Môžeme dávať súťaž, jednotlivci, môžeme im povedať na niektorej hodine, každý z vás má 6 pokusov, sám si odhadni, kam chceš ísť skákať, na akých výškach, kedy chceš vynechávať, to už im trošku hovoríme aj pravidlá, aj teda to, aby vedeli odhadnúť, keď už na predchádzajúcej hodine, koľko skočil nožničkami, vysvetliť mu, že flopom by si mali samozrejme vyššie, a prečo by si mali ísť vyššie. A najmä teda chváliť tých, ktorým sa nejaké dobré pokusy podaria. Sú žiaci, ktorí prvých 5-6 pokusov skočia o ničom. A potom zrazu na to prídu a už to dajú správne. A ťažké je v škole dať skákať niekomu, kto má 150 cm a kto má 170 a že choďte spolu súťažiť. Tak ma naučila naša partnerská škola v Kubine. Učiteľ ma naučil, že môžeme skákať súťaž skoku do výšky rozdielovú. Telesná výška, odrátame skočenú výšku a kto má najmenší rozdiel medzi tým. Čiže tu majú šancu aj menší žiaci, ktorí celkom dobre skáču. Tým, že nemajú rozdiel povedzme 45 cm, ale len 40 alebo 35. A je to naozaj zabavné, že na tú súťaž prídu žiaci rovnako skočne, šikovní. Ale tým, že je niekto nižší, tak samozrejme, že má vzhľadom na svoju výšku lepší výkon. Keď nám pán Šimonek dával v Bystrici trénerom športových tried takú lekciu z výšky, vtedy som sa od neho naučila, že vy kľudne môžete povedať všetko, čo používate na tréningoch. Dôležité je, jak to ten tréner namieša. Kľudne to povyprávajte, čo robíte, aké cvičenia. Nemusíte mať strach, že to od vás niekto odkúka. Lebo najdôležitejšie je to, jak to namieša.